Priatelia, srdečne vás pozývame na jedinečný hudobno-zábavný festival Stretnutie Goraľov v Pieninách 2018. V sobotu 18.8. alebo augusta 2018 od 14:30 hodiny. Miesto podujatia kúpele Smrdžonka Červený kláštor. Účinkujú Kolárovci, Veronika Vašek Žihákovi, folklórny súbor Magura, Karel Peterka, ľudový rozprávač Joško Joška, gorálska kapela z Poľska Čupaga, duo Yamaha a hudobná skupina Desmond. Moderujú Štefan Kolár a Štefan Hy. Info o vstupenkách, predpredaji a presnom časovom harmonograme nájdete na stránke www.stretnutiegoralov.com. Predpredaj vstupeniek www.ticketportal.sk alebo na každej väčšej slovenskej pošte. Príďte aj vy zažiť fantastickú atmosféru do srdca Pienin 18. augusta 2018 na Stretnutie Goraľov v Pieninách 2018.